No ideš, Fero. Kamera nesvietí. Nevidno ma. Vidno. Vidno ťa, Fero. Svieti do očí. Ja ukážem, že tu máš pripravené už pohár s vodou. Nie, ešte Na raz. špajle. Tu máš avokádo, hej. No takže teraz vám... Ukážeme, ako sa vypestuje z kocky kvet. Áno. Takže začneme prvšie s týmto, hej. Takže narežeš, Verko, ale dávajte pozor, lebo tam je kocka, by ste ju nedoničili. Áno. Nepoškytili. Takže začneme to takto, hej. Prvšie pôjdeme z tejto strany. Budeme krútiť nož dookola. Pokiaľ... Jak budete mať tak dookola urobené avokádo, už nemusíte nič želať, len chytiť a otočiť. Ukáže sa vám kocka z avokáda. Takže teraz my si tú kocku musíme zobrať dole. Čekať. To je jedno. Chytíme ju, dáme ju dole. Tak to vypadá kocka od avokáda. Takže No takže trebalo by ju umyť, nie? A umyť a vyšúpať ju. šúpať. Lúbku dať dole. Nemusíte to lúbku dať dole, ale lepšie, keď je slúbka, lebo skôr vám praskne, nie, Fero? Áno. Tak vám nebude brzdiť. Alebo stopovať. Tak ak máte uvoľnené, tak už vám bude ukazovať. Začneme prvšie z dola. Tak máte ľahšie. Máte to voľnejšie. Odreždete si a začnete si odlomovať takto šumne. Takto tým pádom vám ukáže inú farbu. Takú slabou hnedú, kremovú. Že... Tak, šumne. Ide vlak. Vidíte, jak to ide ľahko?